Prečo sú zrazu sociálne siete plnej scénok z jedného seriálu, ktorý mnohí nikdy predtým nevideli? Dnes si ukážeme, že to nie je žiadna náhoda, ale do detailu premyslená stratégia, ktorá má jediný cieľ – dostať ľudí od mobilu k televíznej obrazovke. Určite sa to už stalo. Večer si človek len tak scrolluje Instagramom alebo TikTokom a zrazu – bum! Dramatická hádka alebo neuveriteľne vtipný moment zo seriálu, o ktorom nikto nikdy nepočul. A o chvíľu sa to objaví znova. A potom znova. No a toto, verte či nie, vôbec nie je náhoda. Je za tým celá veda, ktorá úplne mení spôsob, akým konzumujeme média. Nie je to o šťastí, že nejaké video prerazí. Je to o chladnej, presne vypočítanej stratégii, ktorá využíva algoritmy a ľudskú psychológiu, aby si nás proste chytila. A viete, kde sa našiel kľúč k pochopeniu celej tejto veci? V jednej, a to je celkom prekvapivé, fakt detailnej makalárskej práci z roku 2023. Táto práca do bodky rozoberá, ako presne mediálne domy používajú sociálne siete, aby nás prilákali k obrazovkám. Poďme sa teda pozrieť na tie najzaujímavejšie zistenia. Skúsme sa na to pozrieť z druhej strany. Predstavme si, že sme mediálny gigant s desiatkami rokov histórie. Najväčšou výzvou v dnešnej dobe je preraziť vo svete, kde sa pozornosť meria v sekundách, nie v hodinách. Ako sa dostať z televízneho vysielania priamo do vrecka diváka? Presne, to je otázka za milión. Ako môže klasická 45-minútová epizóda konkurovať tomu nekonečnému prúdu krátkych 15-sekundových videí? No a odpoveď, tá sa skrýva v tom, že musia dokonale pochopiť, ako tieto platformy fungujú a čo na nich ľudia vlastne hľadajú. Táto analýza si posvietila na jedného z najväčších hráčov na českom mediálnom trhu, FTV Prima. A je to naozaj dokonalá prípadová štúdia. A len aby bolo jasné, toto nie je žiadna malá lokálna televízia. FTV Prima má pod sebou 9 kanálov a vysiela už od 93. Takže keď sa takýto kolos rozhodne masívne vstúpiť do digitálneho sveta, tak to nerobí len tak, na náhodu. Za tým je jasný, premyslený plán. A toto je na tom naozaj zaujímavé. To načasovanie, jeseň je pre televízie absolútne kľúčová. Je to sezóna, kedy štartujú tie najväčšie a najdrahšie show. Takže tá analýza v podstate zachytila Primu presne vtedy, keď ide do tuhého a bojuje o každého diváka. Takže rozbor sa pozrel na tú svätú trojicu, ktorá dnes dominuje online priestoru. A každá z týchto platformiel to je úplne iný svet, ktorý si vyžaduje úplne inú stratégiu. Začnime pekne od podlahy. Facebook, taký ten starý, dobrý kráľ sociálnych sietí. V Českej republike má, a teraz sa podržte, neuveriteľných 6,83 milióna používateľov. To je proste gigantické publikum, ale zároveň je to aj extrémne preplnené boisko o pozornosť. Lenže má to jeden háčik. Nestačí tam len niečo hodiť. Ten príspevok musí byť taký silný, či už vtipný, emotívny, alebo kľudne aj šokujúci, aby ho ľudia okamžite chceli zdieľať so svojimi priateľmi. Prečo? Pretože algoritmus Facebooku uprednostňuje osobné kontakty. Ak to ľudia nezdieľajú, príspevok sa jednoduše stratí. Dobre, poďme ďalej. Instagram. Takmer 3,6 milióna používateľov v Česku. To je proste vizuálna mašina, s ktorou sa musí počítať. A tu sa hrá úplne iná liga. Tu musia byť vizuály dokonalé, všetko je bleskovo rýchle. Celé to stojí na krátkych dynamických videách, teda Reels, a na tých pominuteľných stories. A hashtagy, no tie sú ako taká navigácia. Dovedú ľudí s konkrétnymi záujmami priamo k tomu správnemu obsahu. No a potom tu máme TikTok. S takmer 2 miliónmi používateľov a rastom, ktorý pripomína raketu, je to taký ten mladý rebel, divoká karta, ktorá totálne mení pravidlá hry. Viete, na TikToku je fascinujúce to, že je úplne jedno, či máte 10 alebo milión sledovateľov. Jedno jediné video, ktoré má 15 sekúnd, vás dokáže vystreliť pred milióny ľudí, ale musí byť dostatočne originálne a zábavné. Algoritmus je tu totiž nastavený tak, aby neustále objavoval nové, skryté talenty a nie aby len dookola ukazoval tie isté známe tváre. Dobre, takže platformy máme. Ale prečo vlastne na nejaký príspevok klikneme a 100 ďalších odignorujeme? Viete, existuje na to celkom zaujímavá teória. A táto teória je v podstate geniálne jednoduchá. Hovorí, že každý kúsok obsahu, ktorý si pozrieme, nám musí niečo dať. Musíme z toho mať nejaký úžitok. Pozrieme si vtipný klip? Super, hľadáme zábavu.
Čítame si zhrnutie epizódy, hľadáme informácie, komentujeme príspevok, hľadáme sociálne spojenie, pocit komunity. A tie najúspešnejšie príspevky cielia presne na jednu z týchto potrieb. A presne o tomto hovorí aj citát z tej analyzovanej práce. Takže ten zábavný klip na Instagrame, ten tam nie je len tak pre zábavu. Je to vlastne také malé uspokojenie, ktoré má jeden jediný, oveľa väčší cieľ. Premeniť človeka, ktorý scrolluje na sociálnej sieti, na diváka pred televíziou. Dobre, takže keď toto všetko dáme dokopy, zrazu pred sebou vidíme úplne jasný manuál, modernú mediálnu stratégiu. Je to vlastne taký 5-krokový plán, ktorý mení pravidlá hry. Poďme si to rozobrať krok po kroku. Takže krok číslo 1. Poznaj svoju platformu. To je základ. Proste nemôžete dať to isté na TikTok a na Facebook. Krok 2. Uspokoj potrebu. Každý jeden príspevok musí byť buď zábavný, užitočný alebo musí spájať ľudí. Krok 3. Propaguj. Platená reklama dnes dokáže zacieliť presne na tých ľudí, ktorých chcete osloviť. 4. krok. Zapájaj sa. Odpovedanie na komentáre buduje komunitu a zároveň hovorí algoritmu, že tento obsah je dôležitý. A posledný, 5. krok. Premeň na diváka. Celá táto námaha smeruje k jednému veľkému finále, aby si človek večer sadol a zapol tú telku. Čiže keď sa na budúce pri scrollovaní objaví nejaký super klip z neznámej show, už vieme, že to nie je len tak. Nie, to nie je náhoda. Je to presne zacielená malá návada v obrovskom systéme, ktorá nás má vtiahnuť dovnútra a priviesť až k tomu finálnemu produktu. A tým sa dostávame k záverečnej otázke. Teraz, keď vieme o tejto stratégii, budeme sa na svoj feed pozerať rovnako? Alebo si pri ďalšom virálnom klipe povieme, aha, už viem, čo sa tu deje. Keď zrazu vidíme za tú oponu, zmení to úplne všetko. A to nie len na tej malej obrazovke v ruke, ale aj na tej veľkej v obývačke.